postaví na štart a predvedie sa nám so svojou. Áno, tak samozrejme, že toto bolo osobné želanie Igora Homolu a firmy Homola Autoservisná technika. Igor si povedal, chcem mať toto auto na autoslajde a Miňo Weckert ho uvedie do boja, takže ja mu osobne držím naozaj palce z celej sily a poďme ďalej. Víťaz dvojkoliek 2011! Áno, Karol Šedivý junior ide zdraviť svojich fanúšikov a popriať im všetko dobré do nového roka. Takže predvíha, všetko dobré do nového roka. Ďakujeme, dúfame, že sa zabavíme svojich výkonov. Bol to junior Šedivý a jeho Xeanimiza so štartovým číslom 1. A prichádza ďalší veľký ašpirant na víťazstvo v divízii dvojkoliek Českej republiky na svojom Citroene C2. Prichádza a zároveň zdraví do mikrofónu Tom Lund. Takže všechno nejlepší do nového roku, ať sa nám predíví. Ahoj. Samozrejme, každý máme v štartovom koli svojho miláčika. A ja bez mučenia priznám, že tým mojím je Jozef Beneš, priatelia! Môj osobný priateľ! Som jeho veľkým obdivovateľom, podobne ako vy. Jožko, vítaj, všetko dobré do nového roka. Tak zdravím divákov, aj teba, Šaňo. Ja už roky a roky sebe hovorím, preboha, čo ja tu hľadám? Už asi fakt stárnem, už mi vadí to blato, už mi vadia tie auta vedľa mňa za mnou. Ale snad to dajak prežijem a budem sa snažiť, aby ste sa aj vy mali radosť, aj ja a všetko robím, aby som vyhral, samozrejme. To bolo krásne, že vadia mi tie autá za mnou. Idem prvý a všetci, čo sú za mnou, mi vadia. Toľko teda Jožko Beneš. A prichádza ďalší Jozef a ja predpokladám, že Žarnovica ho privíta tak, ako sa na domáceho jazda patrí. Jozef Cimerman Cimo! Tak, Jožko, ako sa cítiš, budeš skladať reparát za minulý rok? Tak uvidíme, všetko záleží na šťastí, uvidíme, ako bude tá technika. Mal si už možnosť vyskúšať si brať prvé pocity? Tak dobre, no musíme bojovať, nenavyberáme, počasne nevyšlo tak, ako sme chceli a bylo nie, ale tak budeme sa snažiť spraviť show. Priatelia, štartové číslo 2, ale pozor, to nemusí byť cieli dvojka. Martin Svoboda, Česká republika. Mitsubishi Lancer. Martin Svoboda, ktorý takisto patrí k tej silnejšej stránke českej výpravy. Áno, o Martinovi je známe, že má aj celkom rád mikrofón. Takže pozdravíme divákov aj mikrofón. Ahoj, taký pravý, ktorý potreba ešte jeho spievajú úžasný. Ahoj, to je to pozádal. Čo hovorí Martin Svoboda na podmienky, aké panujú v Žarnovici? Však prosím, jsou stejný, takže je to horštější a trošku houží. Budeme držať palce aj jazdcovi za štartovým číslom 2 Martin Svoboda, Česká republika. Ale samozrejme, že okrem Martina Svobodu tu máme aj Vlastimila Svobodu, štartové číslo 11. Vlastimil Svoboda, Česká republika, štartové číslo 11, ktoré uvidíte na Volkswagen Golf. Držíme palce. Štartové číslo 9 sme v divízii dvojkoliek a Lukáš Kobliha. Lukáš Kobliha, jeho Volkswagen Lupo, ktorý bude bojovať v rámci dvojkoliek. A my ho tu vítame na Slovensku, silné české zastúpenie. Lukáš, vydrž sa. No a prichádza za najúspešnejší slovenský autokrosár tej Blackpoolkovej divízie Lupo Greguška a Mitsubishi Lancer. A po ruke aj zdravotné sestričky, keby náhodou došlo nevoľno Lubošovi. My ideme ďalej. Pokračujeme ďalej. Štartové číslo 10, to je Škoda Felicia z Českej republiky. Petr Maršálej, priatelia. A aj on si prináša so sebou nádherné mechaničky. A radosť dostať sa im do rúk. Petr, vítaj. Petr zdraví Žarnovicu. Petr Maršálek, štartové číslo 10, Škoda Felicia, Česká republika. Nesmieme zabudnúť, že samozrejme aj východná tribúna vidí to isté.
zastúpenie jazdcov, medzi ktorými o chvíľočku bude aj Stanley Koritár! Volkswagen Polo, víťaz slovenského autokrosového pohára! Divízie dvojkoliek strany, nezašpí sa! Stanley Koritár! Všetko dobré do nového roka, by sme chceli pozdraviť tvoj tým aj všetkých, ktorí ťa podporujú tento rok. 16, Dušan Králik a tento veľmi sympatický Ford Fiesta, tak už to držíme palce. Vidím, že obutie si priniesol kvalitné, tak Multi dúfam, že pôjde dopredu. Štartové 16. Teda nádherný Filip Chládečka. Ahojte, okruhový špecialista Filip Chládečka, ktorý si vyskúšal jazdu šmikom na Rally Millerna Autoshow, ale toto je niečo celkom iné, Filip. Ďakujem pekne, takže ja to len zopakujem, Filip lepšie jazdí, menej rozpráva. Wrong tires for the wrong round. No tires are wrong for today, believe me. Markus Hofer, ktorý nás samozrejme všetkých zdraví, trošku sa vyhovára na pneumatiky, ale nebude to určite problém. So good luck, Markus! Takže ďakujeme pekne, Markus Hofer, ktorý nás prišiel pozdraviť z Rakúska. No a za bojím číslom 6 prichádza ďalší domáci zástupca. Paťo, ktorý určite pozdraví celú výkonú Jožko Matovič, zástupca divízii dvojkoliek so svojím Volkswagenom Golf, opäť bude stáť reparát nie príliš vydaraného predchádzajúceho ročníka. Číslo 11 už som o ňom hovoril, Igor Skrobina, ktorý si tento rok vyskúšal do ako sa cíti v hlbokom plate. Veľmi palce tej divízii štvorkoliek, je to poriadne nabité, držíme palce. Startové číslo 14, Ľubos Kužel. A zo Štýhom jazda. Priatelia, prichádza víťaz Autostrade 2011. Miroslav Moskvíkal, štartové číslo 1, jednotka, ktorú má na dverách. No a myslím si, že toto autičko je nádherne nachystané, dokonca nie je tu jedno, máme tu rovná autá dve. Miro, predstav si svoj tým a pocity, s ktorými prichádzaš dnes. Vidíte aj mladé, jak nám do týmu, a trošku Českú republiku. Čo vám povedať, že všetky vás zdravím a príjemnú zábavu. Ako sa cítiš, dnes je tá konkurencia nesmierne silná? Pokúsime sa vyhrať. Nepredbiehajme, veľmi správne, pokúsime sa vyhrať. Máme tu Miroslava Pospíchala a spolu s ním aj spomínaný Tomáš Pospíšil! Tak Tomáš, vítaj, už nie premiérovo Žarnovici, ale premiérovo súťažne dvojkolkách, aký je pocit? Peter Polák! Peter Polák a jeho nádherne upravená Škoda Roky, tak toto je tá tajnosť, o ktorej nechce hovoriť. Nový dizajn vyzerá teda nesmierne. Nesmierne. Na stranu! Držaj palce, Peter Polák! Poďme ďalej, prichádza účastník tohto ročnej prvej súťaže automobilových súťaží rally, Jemer Rally, 10. miesto Martin Severa! Greguška! Milan Greguška, toto auto naozaj nevyťahuje často, to sú len slávnostné chvíle. Takže malá trojkráľová slávnosť, vymenené pre tie časti, keby náhodou zabakeli, ale Milan, ty spredu nemáš žiaden problém, len dozadu, pozor, strážny zadok Milan Greguška. Pomedzi Bolenou Kráľovej autospadu, Bolenou Kopka a tak ďalej. To dúfam, že dnes vyhodnotíme a na druhej súťaž, možno nejakú súťaž budeme typovať alebo niečo podobné.